Priekopskej koľkárni sa v stredu od skorého rána sústredili desiatky seniorov. Dôvod bol jednoduchý. Rozhodli sa neprerušiť síce krátku, no pre každého z nich prospešnú tradíciu a zúčastnili sa ďalšieho ročníka koľkárskeho turnaja. Okresná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska organizuje tretí ročník súťaže v kolkoch pre základné organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska okresu Martin o pohár predsedu okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska. Bojovať o putovný pohár sa odhodlalo 22 družstiev, čo po premenení na drobné predstavuje úctyhodných 88 štartujúcich. Sa súťaží na dvoch dráhach. Odháži jednu dráhu 10 kôl a druhú dráhu 10 hodov. A potom sa mu vody zrátavajú a vyhodnocujú sa najlepšie tri družstva, najlepší traja muži a najlepšie tri ženy. A máme tu aj takých, ktorí prišli obhajovať to vlaňajšie prvenstvo? Áno, máme tu taký, bo minulý ročník vyhrala základná organizácia Priekopa 1, ktorú má pani Boldišová ako predsedkyňa. Vyhrali putovný pohár, ktorý samozrejme priniesli nazad a čakáme, ktoré družstvo ho dneska odniesie si. V Lani sme vyhrali, tak chceme zopakovať, ale či nám to pôjde, nevieme. Uvidíme. Kolky to je taká moja srdcovka, ja to strašne rada hrávam. Keď teraz to tak akože nevyzeralo, ale baví ma to, tak asi preto. Čo, nedarilo sa teraz, alebo zlá technika? Asi nedarilo sa. Povedzte nám, ako to vyzerá medzi takými seniormi. Oni naozaj majú tú chuť víťaziť, je tam tá rivalita? Viete čo, kolky my sme chodili hrávať s iných organizáciami, aj mojej základnej organizácie chodíme hrávať a strašne radi. Toto je druh športu, ktorý dôchodcovia môžu robiť, tak veľmi radi chodia ako kolky hrať. Je to nenáročné, skoro každý to zmôže, ja osobne teda nemôžem, ale vládne to skoro každý a radi chodia a sú súťaživí teda. Namieriť presne, aby tak uložila, nestrenúť doľava alebo doprava. A som tomu rád, že sa venujú tomu pohybu. Môžem len takú kuriozitku povedať. Vlaňajší ročník absolvovala 90-ročná pani, ktorá hádzala a môžem povedať, že prehádzala aj niektorých mužov. A vy ste tu dnes iba ako organizačný štáb, alebo tiež ukážete svoju pevnú ruku? Nie, ja súťažím s našim družstvom tiež. Som tam členom nášho družstva Zväzu vojakov a Jednoty dôchodcov Slovenska. Dobre, takže aké ste si dali ciele? No, to ešte nevieme. Ja som to hral asi v živote dvakrát, tak uvidíme ešte, aké mám oko. No, cez pištol je to lepšie. Je to dobrá vec, pretože sa zídeme tu na vlastne my dôchodcovia a trošku vlastne, ako by som povedala, človek si tu myseľ vyresetuje medzi ostatnými ľuďmi a tak. Aspoň ja to teda tak cítim, aj to tak potrebujem. Keď je doma človek sám, tak je to hrozné. Takto sa ako robia rôzne akcie a je to veľmi vhodné pre tých dôchodcov a radi chodia. Zvlášť na akcie chodia veľmi radi dôchodcovia.